Ďalšia veľmi pekná odroda od Kalugina. Je to skorá odroda Autograf. Tu sú akože ozaj obrovské strapce, aj obrovské bobule. A je to vlastne tiež v lani vysadená sadenica. A už takto nám ukázala akože krásu tých strapcov aj tých bobúl. Je ozaj, to sú pekné a tá veľkosť akože určite rokmi sa bude zväčšovať, lebo to sú v podstate prvé úrody. A čo sa týka, je to skorá odroda, taká pevná. Harmonická chuť, šťavnatá, veľmi perspektívna odroda. Nie len vzhľadom, ale aj chuť, je tam ozaj pekná akumulácia cukru, kyselík, veľmi, veľmi zaujímavé.